Ešte raz. Ty kokot. A jeb prst dozadu. Chápete to? More. Čaute diváci a nediváci, máme druhý tréningový vlog. Presúvame sa do Žiliny a konečne do feed-upu a dneska si ukážeme tréning. Máme chrbát s ramenami, čiže celkom zaujímavá kombinácia. Keďže za chvíľu je tá súťaž, čiže už to iba tak nejako doľaďujeme. A máte sa znova na čo tešiť. Idem sám, lebo nemám gimbra, čiže ak by ste mali záujem, gimbro je voľný. A ideme na to, vidíme sa vo fitku, ukážeme si znova cviky, serka, opačka, bla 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 bla. Jedno s druhým, čiže boom, šakalaka, boom, dajte like, dajte odber, dajte follow a vidíme sa vo fitku, na rozcvičke a let's fucking go! Prvý cvik dávame si multipress, začneme dneska ramenami. Mali sme dve zahrievacie, dáme si 3 pracovné teraz do zdvihania, čiže riadne delobuchy. Ideme 70 kg teraz, no s multipressom 80, čiže ideme na to. First exercises. Pridáme po desine na 90. Kokot, ale na to, že chudneme, tak sila ide hore. Proste to neujebeš, ten tvrdý tréning. Teraz som si skoro zápestie vyjebal. Normálne som dvihal a jeb prst dozadu. Nevadí, no. Takto ľudia má vyžerať serka do zlyhania. Čiže nebuďte lenivé mŕtky, každý tréning 120%. Potom plačete, že nemáte postavy. Budete nosiť tričko. Numero 2. Dáme si rozpašky, ale nástroj, že by som to lepšie precítil. Pri jednoručkách sa tak švíha moc, čiže dáme si nástroj, rozpašky. Ramena mi idú odjebať asi už po prvom cviku. Je to piči, ľudia. Keď chcete výsledky, tak to musí byť proste. Chápete to? More. Koko, dneska normálne tu nikto není. Ale nie je srandy. Cvičte pre seba. Dáme si ešte 2 série. Dokopy 3 do zlyhania, rozpašky. A poďme si dať 2 ťažké cviky na chrbát. Je to dobré, nie je to dobré, mne to je úplne jedno. Tomu ver. Dobre ľudia, príťahy. Mali sme 2 zahrievace. Teraz ideme 2 pracovné. Čiže ideme na to. Hlava ma nepustila. Pridáme desky. 120 kg dáme ešte. Nech to ruste. Hey, what's up, nigga? Musíte cvičenie užívať. Normálne chytiť opasok, jebnúť si facku. Dobre, ideme na kladku, ľudia. 3 série hneď do zlyhania. Let's go.
Dali sme si zadné ramena. Ideme posledný cvik na chrbát. Dáme si každú ruku zvlášť príťahy. Troška zmena. Potom ešte ľahký posing a ideme na to. Užívajte video, kamaráti. A čakajte riadne bomby. Posledný cvik máme, dáme si ešte jednu pumpovačku a jebeme dneska na to. Fuj. Dojebaný ako čičmanská vyšívka. Ideme do šatny, dáme si ešte mierny formček, keďže posing sme mali ráno, čiže nejdeme to hrotiť a dáme proteín, dáme banán. Ideme sa domov nažrať. Dneska máme málo zjedené, máme iba 2,5, ty kokos, ešte musím 1000 hodiť. Ale to mám rád. Dáme tam ešte večer vôčky, dáme tam tvároch, mrazené ovocie, spravíme riadnu kašu alebo shake. Pojeme sa vyspať a zajtra je refit, čiže veľký deň predo mnou. Dajte mi vedieť, či chcete natočiť full day of eating, či by ste o to mali záujem, čo jedávam vlastne teraz predsúťažne. Ďakujem, že ste si toto video pozreli, že ste tu boli. Verím, že vás bavilo. Bol to chrbát s ramenami. Zajtra konečne voľno. Ďalší týždeň za nami. Dneska to je presne 3 týždne do súťaže, čiže z toho času nie je veľa. Ale už nech to zbehne, teším sa na tú súťaž. Verím, že do tej prípravy dám všetko, čiže nech to tak aj dopadne. Som dobre nastavený, čiže sa uvidí. Dobre ľudia, ideme si dať formu do šatny a vidíme sa ešte v aute. Ďakujem vám všetkým, že ste si pozreli toto video, verím, že vám to čosi prinieslo. Odcvičili sme chrbát s ramenami, ideme domov, je neskoro večer, máme po 8 večer, keďže sme mali ráno posing, museli sme ísť neskôr cvičiť. Ideme si dať kotič s vôčkami, mrazené ovocie, proteín, nabúchať tam ešte bielkovín, keďže nám ešte nejaké chýbajú. A zajtra máme free, máme refit, čiže dajte mi do komentára vedieť, či chcete full day of eating, či by ste o to mali záujem, môžeme si to zajtra ukázať. Prajem vám ešte pekný zvyšok večera, užívajte MDŽ, čiže nezabudajte dať ženám kvety, ruže, pusinky, mojkačky, objímačky, čokoľvek. Potešte tú babu, pretože baby sú nadhera sveta. A idem ja domov, valím domov veľa hodín. A nezabudnite dať like, follow, odber, čokoľvek, budem veľmi rád a vidíme sa pri ďalšom videu.